Dark, Dark, poď sem. Darko. Dark, Dark, Darko, poď sem. Poď sem, Dark, Darko, Dark. Malý Dark, toto je Dark. Náš útulkový kúzelný smejopes. Poď sem hore. Je to vysmiatý kríženec Bradáča, poď sem, ktorý miluje ľudí, neskutočne miluje ľudí. V útulku je už rok. Počkaj, Trdlo, to nepôjde takto. Poď sem. Dark. Toto je Dark. Darko, Darko, tu poď. Darko, poď sem. Toto je Dark. Poď sem. Dark. Super, poď sem. Darko, poď sem. Darko, poď sem. Darko, poď tu poď. Tu takto naštelujeme to. Poď tu. Tuto. Tak. Tu. A tam pozerám. Tam. Vidíš? Tam. Nepozerám tam. Ja viem, že máš veľa roboty, ale musíš trošku... Dark, poď sem. Tu poď. A tam pozerám. Tam. Vidíš? Nevidíš. Letela piškota. Imaginárna piškota letela. Nefunguje. Tak postoj aspoň. V útulku ho máme rok. No tak čo, máš miesto na tom svojom? Poď sem. Darko. Tak čo, máš miesto na tom svojom, aby sa Dark už mohol ubytovať? Batvožok má zbalený a je očkovaný, čipovaný, kastrovaný, zdravý, úžasný pán pes. Pán Fús. Pac na to. Pusinu. Dark má rád. Aj keď Dark nemá rád. Poď sem. Poď sem. Tu poď. Tu poď. Tu poď. Tu poď ty. Ty poď tu. Tu. Ešte. Tu. Darko! Neprď na mňa. Poď sem. Tam pozeraj. Netvár sa ublížene, že som ti zakázala ísť do vody. Poď sem. Si hviezda dnešného internetu. Poď sem. Tu. Dark, čakajú tam ďalšie psíky. A ty si tu rok. Poď sem. Tu si lahni. Darko. Poď sem, tu si ľahni. Daro, tu poď. Ľahni si. No nemám piškoty, no ty kokos, tak teraz sa zrútil svet. Ľahni si. Tu poď. Daro, ľahni. Daro, ľahni. Tu ľahni. Zastavíme sa. Napríklad. Darko je maznáčik, miluje ľudí, tak ako väčšina našich psíkov, ale nejak nevyčnieva. A práve preto musím ťa škubať. Vidíš, aký mám debilný zvyk a potom sú všade chlpy a nikto vás nechce. Nikto. Nikto to taj psí nechce. Nikto. Nie, tu mi ostanete kysnúť a smrdieť. Budete tu prdieť do kotercov. Presne takto bude to. Takto dopadnete všetci. Taký super pes jak ty tu bude prdieť ďalšie roky. Poď sem. Poď tu. Nepatríš do útulku, nemáš tu čo robiť. A vieš prečo? Lebo sa nevieš normálne tváriť. Preto si tu. Nemáš jedinú normálnu fotku. Tu poď. Tu poď. Tu. A tam sa pozerám. Tam. Alebo nie. Zlatko, nemáme tu tým kameramanov, ani scenaristov. Ťahám si to z prsta. Poď sem. Čo mám povedať o takom dobrom psovi, jak si ty? Tu, tak. Prdelku potrebujeme. Prdelku pridúpeme. Super. A zastavíme toho malého teriéra. Teriér zastavený. Takže, a čo o tebe povieme? Máš 3 roky a rok tu kysneš. Toto je Dark. Dark je super. Môžeš byť prítomný? Tam sa pozeraj. Aha, uletela tráva.
No. Toto je Dark. Dark je 3-ročný úžasný psík. Napriek tomu, že je skvelý, jedinečný a nádherný, v útulku je viac ako rok. Všetci ho prehliadajú. Prečo to tak je? Tento týždeň si ho nikto nevšimol a na vychádzku sa dostal len náhodou. Prehliadajú ho ako dobrovoľníci, tak záujemci o adopciu. Je taký malý, nenápadný a dobrý, že si tam proste splýva s kotiercom malý Darko. A on si to nezaslúži. Zaslúžil by si bývať na gaučíku, kde by žral niekomu nervy, lebo je to teriér a teriéry boli vyšľachtené na žranie nervov, na nepočúvanie a potom následne workoholizmus, povedz, na žranie vtáčikov, hlodavcov, robenie nervov. Tak, to je úloha teriérov. Teriére super psi. Do lesa s vami, do lesa a loviť. Loviť. A ešte by sme tu potrebovali nejakého dobrovoľníka, čo by vás škubal a vyčesaval. Poď sem, ja viem, že ty nie si kultúrny pes, ty si gažo zvaľala, ale ty zvykneš aj v meste. 2-krát ťa zoberú na latečko a bude z teba mestický Havko. Bude z teba mestický Havko, lebo som povedala. Poď sem, v meste majú gauče. Aj na dedine, poď. Darkoslav, tu si lahneme. Darkoslav, poď sem, chvíľu počúvaj. Darko, tu ležia celebrity, tu. Darko, tu. Ešte raz ma napadne ísť s obsom vonku bez piškot, tak ma pošlite do zadku. Poď sem. Tu si lahni. Nemám piškoty, poď sem. Tu poď. Darkoslav. Tak, si pekný. Si pekný, dobrý Havko. Máš to vysvetlené? Tam sa pozeráme. Kičike, vlkodav. Máš 3 roky, asi tu rok. Čo ešte o tebe viem povedať? Žereš psi, ale iba občas. Ale niektoré. Žereš nervy, všetky a všade. Počúvaš, keď chceš. A keď sú piškoty. Vtedy tiež počúvaš občas. Vieš chodiť bez vodítka. A väčšinou chodíš bez vodítka tam, kde ty chceš. No a čo ešte o tebe viem povedať? No? Neviem, Kičike, Darko. Kičike, on je vlkodav, jo, taký malý vlkodav hračkarský, taký ty si, vlko aj dav. Žereš mášky, žereš psi, neutekáš, si špecialista na gaučing, parádny špecialista. Rád sa prechádzaš. A čo ešte rád robíš? Povedz to. Do kamery to povedz. Tam im povedz. Oni ti všetko uveria. Všetko ti uveria. Možno ti niekto pošle aj piškotky. Poď sem. My sme chudobné, ozetko nemáme piškotky. Poď sem. Všetko ste sažrali. No. Aj počúvaš občas, aj bez piškotok dnes počúvaš. Dnes si dobrý pes. Len nechceš natáčať sa. Nikdy ani sa fotiť nechceš. Ty si antifotiaci pes. Keď vidíš telefóny, utekáš. Malý Havko. A skoro neštekáš. Len občas. A veľa beháš. Doprava aj doľava. A rád škrápkaš sa. Jak rád sa škrápka ten pes. Tam ukáž do telefóna. Tam. Tak sa rád škrápka ten pes. Tak sa rád škrápka. Tak rád škrápka Havko. Máme tam 11 minút videa, čo s tým zrobíme? Jak to vystrihame, keď tam nie je nič použiteľné? Kičike, Darko. Malý Dark, ty si. Taký si ty malý. A lietajú z teba chleby. Nemá ťa kto vyčesať. Nemá ťa kto vyčesať. Tyraný si tu. Zanedbávaný. Zabudnutý. Všetci na teba furt zabudnú. 4-krát si dnes bolo napísané tento týždeň. 4-krát. Ani raz ste nevzali. Poď sem. Kičike, Darko, poď sem. No. Vieš, čo to je? Si tu od júna 23. To je rok a dačo. Poď sem. Tu poď. Už išiel aj celý kolektív tvoj domov. Tu poď. Tak. Ja už neviem, čo o tebe povedať. Niečo z toho vystrihame. Hej? Kičike, Darko.
Volá sa Dark. Má